Miluje pohyb, zábavu a vyniká v rôznych športoch. Má veľa energie a je najrýchlejším psom vo svojej váhe. Tento citlivý a elegantný psík s láskavým pohľadom patrí medzi najobľúbenejších chrtov. V tomto videu spoznáme plemenový pet. Slovo vipec sa objavuje v anglickej literatúre už v 16. storočí, neskôr sa objavuje aj pomenovanie snapdog. Predchodcovia vipetov boli určení predovšetkým na lov drobnej zvery. Dejiny dnešného vipeta sa začali písať v severných oblastiach Anglicka v prvej polovici 19. storočia. Podľa dobových zdrojov to boli baníci a sedliaci, ktorí začali vytvárať toto plemeno. Dôležitú úlohu pri tomto krížení zohral terier, anglický chrt či talianský chrtík. Hlavným cieľom bolo vytvoriť čo najrýchlejšieho psa. Dôraz sa kladol aj na menšiu výšku, a to kvôli obmedzeným životným podmienkám, ktoré ich nútili držať sa určitej veľkosti. Zábavkou chudobných ľudí bolo v tom čase organizovanie psích pretekov, preto sa vtedajším vipetom hovorilo aj dostihový kôň chudobných. Najprv sa organizovali hony na králiky, potom ako boli zakázané, zaviedol sa priamočiary beh, kde majiteľ psa stal za cieľom a mával šatkou, za ktorou pes bežal. Kedysi existoval aj hrubosrstý vipet, rozšíril sa však názor, že jemná srdc je pre dostihového psa lepšia a hrubosrsté jedince boli vylúčené z chovu. Za samostatné plemeno bol vipet v Anglicku uznaný v roku 1891 a na naše územie sa dostal pred druhou svetovou vojnou. Oveľa viac o vipetoch sa dozvieme v chovateľskej stanici Cári Falka. Dobrý deň, vítajte v chovateľskej stanici Cári Falka. Venujeme sa chovu dvoch plemien, a to barzoj a vipet. Vipety chovame už 12 rokov, respektíve venujeme sa im 12 rokov. Vipeta som videla ako tínedžerka niekde na fotke. Strašne sa mi páčil, stále som po ňom túžila, stále som o tom omielala mame. Vipeti patria medzi najobľúbenejšie plemeno chrta. Väčšinou, keď si človek povie, že chce chrta a rozhoduje sa, tak sa rozhodne pre vipeta kvôli jeho malej výške, celkovému vzhľadu, milej, úžasnej povahe. Vzhľadovo sú to vlastne typické chrty, sú chudé, ale zase svalnaté. Majú suchú, úzkú, dlhšiu hlavu, ktorá je typická pre každého chrta. Uši sú založené vždycky dozadu, nesmú stať. Majú výrazné oči, veľké. Mali by mať výrazné uhlenie zadných končatín, že to tak pekne vidno, pekne nasvalený. Nemalo by to byť, že sú úplne vychrtlí. Nemali by trčať kosti, malo by to byť pekne také kompaktné to telo. Chvost by mal byť nesený v pokoji, smerom teda nadol. Nemali by ho dvíhať nad úroveň chrbta ani žiadno zatáčať. Výšku by mali mať pri sučke do 51 cm, pri psíkoch do 53 cm, čo sa teda uznáva púšťa do chovu. Bývajú aj väčšie psíky, ale v štandarde je teda písaná oveľa menšia výška. Ale časom proste tým šľachtením sa tá výška trošku zdvihla. Srdce je krátka, ľahká na údržbu, nič extra s ňou netreba, len teda treba rátať s tým, že tieto psyky plznú a veľmi. A tie chlopy tým, že sú krátke, tak sa zapichujú do oblečenia, čo môže byť pre niekoho odradzujúce, ale je to proste pri nich tak a treba si na to zvyknúť. Farby sú prípustné u vipeta v podstate všetky farebné kombinácie. Najčastejšie sú veľké plátne, biely podklad, alebo celo zafarbený s nejakou lisinkou, len a bielými packami, bielou špičkou chvosta. Môžu byť rôzne farby, aj s ožíhaním. Jediné, čo sa nevyskytuje, sú trikolory. Vipeti sú veľmi pokojné, inteligentné psy, absolútne bezproblémové, sú absolútne nekonfliktné, či už s inými psami, inými zvieratami, s ľuďmi. Preto sú najobľúbenejšie chrty, lebo tá povaha je naozaj neskutočne milá, máznavá. Vipety sa dajú veľmi ľahko cvičiť. Viete ich naučiť veľmi ľahko hociaký cvik, stačí len na pamlsok. Dajú sa to učiť už aj šteniatka. Jediné, čo je také v tom šteniacom veku, sú vipeti není až také pokojné. Sú to proste hyperaktívne šteniatka, ktoré vedia aj dosť veľa vecí zničiť. Takže treba s tým počítať, že do toho roka sa tomu psíkovi treba maximálne venovať, vybíjať mu energiu, dávať mu veľa pozornosti, robiť s nimi proste všetky možné aktivity.
A treba rátať aj s tým, že keď napríklad prší, je škaredo, tak aj tak musím ísť so psíkom von. Treba pred nimi naozaj všetko schovávať, či už jedlo alebo nejaké veci, ktoré nechcem mať zničené. Šteniatka sa tiež veľmi ľahko učia hygiene. Keď to človek podchytí a odmeňuje ich, tak nie je s tým vôbec problém. Sú vhodné k deťom určite. Dospelé jedince sú veľmi opatrné, pokiaľ sa jedná o dieťa, ale samozrejme treba rátať s tým, že keď je pes niekde na voľno, rozbehne sa, je v tom svojom švungu, tak môže do dieťaťa naraziť. Vtedy treba aj na rodičovi, aby dával pozor. Ale doma sú to veľmi, veľmi pokojné psy. V tom šteniacom veku si samozrejme šteniatko neuvedomuje svoju rýchlosť, váhu možno. A to šteniatko si neuvedomuje ani svoju silu, čo sa týka hryzu. Oni vedia dosť, ako začnú hryzť do rúk, do nôh a podobne, takže to len treba odpútať ich pozornosť alebo dávať na to proste pozor. Psíka zahriaknúť trošku, že to už je moc. Čo sa týka iných zvieratiek, tak treba k tomu toho vypäta viesť ideálne od malička, ale my napríklad sme si zaobstarali zajačikov, keď boli už aj dospelí vypätí a vedia to pochopiť, že pokiaľ je to doma, tak je to doma. Jediné, čo je trošku problém, možno keď to zvieratko by bolo pustené v byte, treba to mať určite pod dohľadom. Všetko, čo je potom mimo dom, tak všetko je korisť. Ale vypet je teda úžasný v tom, že viete ho pekne odvolať. Pri vypetoch treba dávať akurát pozor na to, keď sú šteniatka, donesiete si šteniatko domov, nesmiete ho naozaj vychovávať alebo brať ho ako dieťa. Byť s ním neustále v kontakte, nosiť ho so sebou všade. Napríklad ľudia robia to, že si zoberú dovolenku na týždeň, dva, tri a sú so šteniaťom doma a potom idú do práce a to štenia vlastne môže dostať kvázi poruchu psychickú takú, že sa jednoducho naviaže na toho človeka a chytí vlastne takú úzkosť, nedokáže byť samé doma, začne buď ničiť okolo seba alebo príliš veľa pišťať, zavíjať, štekať doma. Takže to je potom také nežiaduce a veľmi ťažko sa to odnauča. Takže treba od malinka, od začiatku učiť psíka určite na samotu. Vypäť sa všeobecne považuje za veľmi zdravé plemeno, nemajú žiadne choroby, o ktoré by bolo treba testovať. Nič nie je ani povinné testovať u vypäta. Určite by som si zaobstarala psíka s preukazom pôvodu, hlavne teda kvôli tomu, aby ste mali istotu, že to je naozaj vypäť, že tí predkovia sú vypätí, že vyzerá ako vypäť, že teda bude mať tie naozaj vlohy povahové, ktoré má mať a že bude teda tak zdravý, ako má byť. Čo sa týka starostlivosti o srsť, vôbec nie sú nároční. Keďže majú krátku srst, tak tam extra nič netreba. Možno by bolo na zváženie si zaobstarať furminátor, ktorý vám povyťahuje tú plznúcu srst. Čo sa týka stravy, takisto nie sú absolútne nároční. Môžete si vybrať, či krmenie barfom alebo granulami. Akurát teda by som určite vybrala kvalitné krmivo, poradiť sa s chovateľmi alebo s veterinármi prípadne. Vypäť sa hodí takmer ku každému, kto je ochotný sa mu teda trochu venovať a nemyslí si, že je to len pes na gauč, ktorý bude len tak vylihovať. Naozaj sú to aktívne psyky, s ktorými treba určite minimálne chodiť na prechádzky. Sú super na turistiky, dokážu zvládnuť dlhé trasy, kľudne. Čo sa týka športov, robí sa s nimi naozaj všetko možné. Či agility, alebo dog trackingy, napríklad dog pullery, flyball a podobné. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.